HTML nemá spôsob, ako vyjadriť podmienky a cykly. Svelte áno. Aby sme podmienečne renderovali, vykreslili nejaké značky, tieto značky vložíme do if bloku. Máme tu dve tlačidlá, prihlásiť sa, odhlásiť sa. Máme v podstate logiku pripravenú. Jedine, čo chceme urobiť, je, aby bolo zobrazené vždy iba jedno tlačidlo. Keď nie sme prihlásení, aby bolo tlačidlo na prihlásenie zobrazené, a keď sme prihlásení, aby bolo zobrazené tlačidlo na odhlásenie. Máme tu tie dve tlačidlá, máme priradený ovládač udalosti, je to táto funkcia, ovládač udalosti pre udalosť kliknutia. Obidve tlačidlá majú priradenú tú istú funkciu, ten istý ovládač udalosti, ktorý zmení hodnotu vlastnosti prihlásený. Ak je užívateľ prihlásený, tak zmení tú hodnotu na false, a ak nie je prihlásený, zmení to na pravdu. Tu máme ten objekt užívateľ s vlastnosťou prihlásený, na úvod je to false. Ideme to robiť. Tak toto tlačidlo na odhlásenie chceme mať zobrazené vtedy, keď užívateľ je prihlásený. Dáme si množinové zátvorky, značku hashtag, a ak užívateľ je prihlásený, ak nám toto dáva logickú hodnotu pravda, tak chceme zobraziť toto všetko. Takže ukončíme tú podmienku if na tomto mieste. A potom tu máme druhé tlačidlo. Už vidíme, že nám tlačidlo na odhlásenie zmizlo, pretože na úvod je tá vlastnosť prihlásenie nastavená na false. Takže užívateľ nie je prihlásený, takže musí byť zobrazené tlačidlo na prihlásenie. Keď na to kliknem, sa mi zobrazí tlačidlo na odhlásenie. No ešte chceme to robiť, aby zmizlo aj v tomto prípade to druhé tlačidlo. Tak opäť použijeme ten blok kódu, kde dáme podmienku if, a tá to bude opačná. Ak užívateľ nie je, vykričník, to je negácia. Ak užívateľ nie je prihlásený, tak chceme, aby bolo zobrazené tlačidlo na prihlásenie. Ukončíme blok if. Takže sme opäť na začiatku. Hodnota vlastnosti prihlásený je false, takže sa prihlásime. Hodnota sa zmenila vďaka tejto funkcii na pravdu. Sme prihlásení. Hodnota je, ako som povedal, pravda. Takže sa môžeme odhlásiť. A takto stále dokola.